Takže chcel by som vám ukázať, ako jednoducho sa dajú vypnúť vibrácie na Nokia 6070. To je najjednoduchší spôsob. Budeme pokrajovať iba dva šrobováky, ktoré vám v priebehu videa ukážem. Takže dáme dole zadný krik, vyberieme baterku. Takže teraz dáme dole predný krik, ako pomocou šrobováka. Ja teraz mobil stiahnem z obrazu čiastočne. Takže no, koľko je šrobovák číslo 1, je plochý, takže dáme dole predný krik aj s tlačidlami. Teraz sa budeme zbaviť kejko bielej časti, to sú akože základ celé tlačítka. Teraz to stopnem, pretože je dosť zložité a pretože treba vytlačiť tento malý kolíček. Sú trošku modré, pretože ja som ich už vytlačal perom. Takže stop. Takže pomocou som tlačila. Už ich iba vybereme. Tak a teraz tu máme 1, 2, 3, 4 malé diery, kde sú šrobiky. Ja som tie šrobiky už vybral, takže stačí otočiť mobil. Tuto zatlačiť. A celá táto predná časť by mala vypadnúť. To nejako zaseknuté alebo čo? Poď von! Tak. Je display. Ten tiež nebudeme teraz potrebovať. Takže ho vyberám. Na čo má byť pri montovaní? K tomu len sme ho odšrobovali. Šrobiky tak už nedrží. Tak. Teraz túto zelenú malú vec, neviem či je vidno, musíme vybrať. Zase vyberiem mobil z obrazu. Poď von, kým malá sviňa. Tak. Toto je vibračné zariadenie. To zahodíme, to nepotrebujeme. A teraz celý tento mobil poskladáme naspäť. Takže toto patrí sem. Ale naopak. A vlastne toto je celé video, ako sa dajú najjednoduchšie vypnúť vibrácie na Nokia 6070 a vlastne aj ako sa rozoberá. Takže ďakujem, dovidenia.